Minulý rok, niekoľko mesiacov dozadu, sme tu takto natáčali a rozprávali sme sa o poškodenom plote. Momentálne za vami vidno, že je šťastí plot opravený. Takže sa vám to podarilo. No, takže sme v minulom školskom roku investovali do značné finančné prostriedky na obnovu a údržbu školského areálu. Súčasťou tejto obnovy a údržby bola aj oprava oplotenia v okolí školského areálu hlavnej budovy školy. Bohužiaľ, po pár mesiacoch táto naša snaha vyšla na zmar, pretože to oplotenie bolo znova poškodené. A dokonca minulý týždeň sme pristúpili k tomu, že sme opravovali oplotenie areálu školy. A teraz, keď stojíme pri tých častiach, ktoré sme minulý týždeň opravovali, už vidíme, že jedna časť toho plota je opäť poškodená. Opäť niekto nevyužil vstup do areálu našej školy a preskakoval plot, dôkazom čoho je toto oplotenie alebo táto časť toho pletiva, ktoré opäť bolo preskakované, lebo sme mali pletivo natiahnuté a bolo to vlastne opravené. Najviac poškodené je oplotenie medzi budovami, týmito bytovkami. Tam vlastne došlo k tomu, že pletivo medzi dvomi stĺpmi bolo vystrihnuté. Jároček, ktorý nám ide pod toto pletivo, ktorý bol zasypaný kamením, bolo kamenie odstránené a vlastne tá časť toho oplotenia, ktorá nám chýbala, slúžila pre obyvateľov sídliska, teda nielen pre naše deti, ktoré si skracovali týmto prechodom cestu cez školský areál do školy, ale aj pre dospelých, ktorí si skracovali cestu cez náš školský areál do zamestnania. Vidíme, že ste miesto teda klasického plota skôr volili variantu ostnatného drôtu a samozrejme výstražných tabúlok. Áno. Keďže vlastne to pletivo je pomerne drahé a skutočne každý rok pletivo kupujeme a vychádza nám tá vlastne naša práca na vnívoč, tak sme sa rozhodli, že to budeme riešiť takým spôsobom, že natiahneme tam ostnatý drôt. Ten ostnatý drôt sme dali tak, proste sme ho popredkávali tak, aby sa vlastne zabránilo tomu, aby si nadvihli deti alebo aj dospelí ostnatý drôt a prechádzali pomedzi. No samozrejme, aby nedošlo k úrazu nejakému, tak sme umiestnili na tieto časti, kde sme natiahli ostnatý drôt, sme umiestnili tabule, ktoré vlastne upozorňujú návštevníkov nášho areálu, že vstup do areálu je cez hlavný vchod a takisto sme upozornili na to, že je tam natiahnutý ostnatý drôt, čiže je tam nebezpečenstvo úrazu. Samozrejme, tieto tabule sme už osádzali od vtedy, ako sme plot opravovali. Čiže naďalej to v podstate ničia. No, toto, čo ste momentálne z ostatného drôtu urobili, je koľko týždňov urobené? To je týždeň. To je týždeň. To je po týždni. Toto celkom fajn ešte vydržalo. Áno. No, pokiaľ nepríde niekto s nejakými nožnicami a začne to prestrihovať. A samozrejme, dali sme tam aj pásku, aby upozornila na to, že je tam natiahnutý tento ostnatý drôt a viac upozorní na to, že keď niekto narazí, že by vo večerných hodinách alebo v takom prítmi, keby išiel, že ho to upozorní, že je tam niečo umiestnené také, aby nedošlo k nejakému úrazu alebo poškodeniu zdravia. Každopádne tu nemá čo robiť ten človek. Áno, teda áno. Je to na jeho riziko, keď sa aj pobodá. Áno, áno. Zmysle. Je ešte niečo niekde, kde vám to teda poškodzujú, to oplotenie? Ešte bolo poškodené oplotenie v tejto časti, tam, kde máme tie dielce umiestnené, takisto tam došlo k poškodeniu. Na tých jednotlivých dielcoch sú kovové tyče. Tieto kovové tyče boli vybrané von a vytvorila sa medzera na tých dielcoch a cez tie otvory potom vchádzajú do areálu školy. To sme takisto popravovali, riešili sme to takým spôsobom, že sme tam dali pletivo, aby sa uzatvorili tieto miesta, kadiaľ sa dostávali do školského areálu. Naši návštevníci. No a čo teda vaši návštevníci tu hľadajú, keď sem chodia takto vytrvalo? No, tento náš školský areál vlastne má slúžiť na športové účely. Máme ľahkoatletickú dráhu, na ktorú si môžu prísť v hodinách, ktoré sú na to určené, či dospelí alebo deti zabehať. Máme tu
túto plochu trávnatú, kde si môžu prísť zahrať futbal, alebo po prípade na Antukovej dráhe je možné natiahnuť si sieť a môžu si prísť buď dospelí alebo deti zahrať volejbal. Takže vlastne na tieto účely nám školský areál slúžiť. Bohužiaľ s jarnými mesiacmi, s narastajúcimi teplotami sa zvýšil aj počet návštevníkov v našom školskom športovom areáli. No a týchto návštevníkov vlastne, alebo týmito návštevníkmi sú mamičky s deťmi, s kočiarikmi, pre ktoré sa stala táto ľahkoatletická dráha korzom, čiže prechádzajú sa po ľahkoatletickej dráhe, popri nich ich menšie deti chodia na odrážadlách alebo na bicyklíkoch, a dokonca sme videli, že tieto deti učia bicyklovať. No a keď sa pozrieme na túto ľahkoatletickú dráhu našu, vlastne minulý rok, kedy došlo k oprave multifunkčného ihriska, nám prešiel kamión s pieskom cez túto časť ľahkoatletickej dráhy a došlo k uvoľneniu japexových štvorcov. Čiže vlastne stáva sa táto dráha nebezpečná hlavne pre mamičky s deťmi a hlavne pre tie malé deti, ktoré na bicykloch a na odrážadlách chodia po tejto dráhe, pretože môže dôjsť k takémuto uvoľneniu týchto kociek a môže dôjsť k úrazu. Čiže nie je to vhodné vôbec, aby sa využívala táto dráha alebo aby používali mamičky s deťmi. Okrem iného, že sa tá dráha pri prechádzaní s tými kočiarmi poškodzuje, na dráhu sa nemôže vstúpiť s bicyklami, na kolieskových korčuliach, alebo dokonca som videla aj na skateboardoch chodili, sa prechádzali po tejto dráhe. No a aby sme vlastne zabránili tomu, že títo návštevníci, aby nechodili do nášho športového areálu, umiestnili sme na hlavný vchod, na bránu hlavného vchodu piktogramy, ktorých vlastne je vyznačený zákaz vstupu s kočiarmi, s bicyklami, na kolieskových korčuliach. No a s čím sme sa stretli, čo je trošku zarážajúce, do nášho areálu chodia aj majitelia psov, ktorí sem chodia venčiť svojich miláčikov, čo je veľmi nebezpečné, pretože výkaly, ktoré vlastne títo psí miláčikovia vypúšťajú v našom areáli, môžu poškodiť aj zdravie našich detí. No a koho v akom režime sa môže vstúpiť, kedy môže vstúpiť a kadiaľ, teda oficiálne bez toho, aby niečo porušoval? No, preto sme sa rozhodli aj vzhľadom na to, že sme začali opravovať japexovú dráhu, čistia sa jednotlivé japexové tieto štvorce, pôjde, no potom keď sa vyčistia a vysuší sa to, tak budeme tie štvorce lepiť, tak aby vlastne ten vstup bol obmedzený do športového areálu teda v povedňajších hodinách, sme sa rozhodli, že vstup do areálu je pre verejnosť určený v povedňajších hodinách v čase do 19:30, to je v priebehu pracovného týždňa od pondelku do piatku a školský športový areál bude zatvorený cez sobotu, nedeľu. Máme dohodnutú spoluprácu s mestskou políciou, ktorým sme dali aj kľúčik od hlavnej brány tohto nášho areálu a polícia bude v povedňajších hodinách alebo cez soboty, nedeľ kontrolovať, že či sa dodržiava príslušný režim. Idete to opravovať a teda máte na to financie? Zostane to takto, ako to je, alebo idete robiť nejaký iný povrch? No, samozrejme finančné prostriedky na iný povrch alebo na opravu tejto ľahkoatletickej dráhy nemáme. Ono tie financie, to je v rozsahu niekoľko 10 000, tak samozrejme škola na to nemá finančné prostriedky, ale aby nám ešte slúžila nejaký ten rôčik, ľahkoatletická dráha, budeme ju opravovať. Najviac je poškodená dráha na tejto zákrute. No ale samozrejme tie štvorce japexové sú uvoľňované po celom obvode tej dráhy, takže všetky tie štvorce, ktoré sú uvoľnené alebo sú šťastí uvoľnené, budeme čistiť a v spolupráci s firmou, ktorá opravovala multifunkčné ihrisko, v spolupráci s nimi budeme ich lepiť naspäť. Čiže oni nám poskytnú pracovníka, ktorý nám poskytne odbornú pomoc pri úprave tohto japexu a takisto nám poskytnú materiál, lepidlo
dvojzložkové lepidlo, ktorým budeme lepiť tieto štvorce. A kedy to bude? Ono úprava už začala teraz, ako zostali takéto pekné dni, že zostalo teplo, neprší, tak vlastne môžeme čistiť tieto japexové štvorce. Musí sa to otáčať na opačnú stranu, aby sa vyčistilo, vysušili sa aj tie betóny, aj tie štvorce, čiže zatiaľ to čistíme. Potom, keď to bude pekne všetko vyčistené, vysušené, tak potom sa to bude lepiť. Čiže chceli by sme to ukončiť do konca mesiaca maj, pretože vtedy by mali prebehnúť na tejto dráhe majstrovstvá okresu v ľahkej atletike. No a bude nejako uzavretá alebo obmedzená, nazvem to prevádzka na tomto ihrisku pre verejnosť? No pokiaľ vlastne budú dodržiavať návštevníci režim, aký je daný, že budú chodiť sem len športovať, tak necháme tú prevádzku takú, aká je zatiaľ od teda poludňajšie hodiny do tej 19.30 a sobotu, nedeľu bude zatvorený areál školy. No ale pokiaľ bude pokračovať tá situácia, s ktorou som sa stretla včera, keď som prišla v popoludňajších hodinách, sem teda podvečerných hodinách, bolo okolo 18.30, a prvé, čo bolo, ma privítala mamička, ktorá tu bola na bicykli spolu so svojimi dvomi deťmi a vychádzali z nášho areálu na bicykloch. Tak zrejme, ak návštevníci nebudú dodržiavať to, čo od nich žiadame, tak budeme musieť areál uzavrieť aj po poludnejších hodinách. No ja viem, čo sa týka teda týchto bicyklov a teda mamičiek alebo detí s bicyklami, takže asi by ste skôr privítali, keby chodili na to vaše druhé športovisko. Áno. Pri prvom stupni, teda budove prvého stupňa. Aj som tú mamičku upozornila, nie je to len ona, ale pokiaľ viem, čo mi pani upratovačky hovoria, ktoré sú po poludnejších hodinách až do 20. hodiny, tak nebola to len ona, ale je to viacej ďalších takých návštevníkov aj na mestskom zastupiteľstve, alebo aj túto mamičku konkrétne som upozornila, že vhodnejšie by bolo s tými malými deťmi na bicykloch ísť do areálu v okolí pavilónov ABC, pretože tam sú betónové chodníky, sú tam betónové ihriska a predsa tam nemôže dôjsť k tomu, že sa nejaký štvorec japexový tam otočí a dôjde ku nejakému ublíženiu na zdraví toho dieťaťa. Čiže každopádne, ste radi, keď sem chodia ľudia, samozrejme, privítate ich, ale teda aspoň aké by rešpektovali tie tabulky, ktoré áno, sú rozmiestnené po celom areáli. Áno, čiže tie tabulky sú tam umiestnené na to, aby to naši návštevníci rešpektovali. Nemám výhrady voči tomu, keby tá mamička bola prišla s deťmi, že by si prišli zabehať, že by si pobehali po trávnatej ploche. Ani voči tomu nemáme také výhrady, keď prídu mamičky s deťmi a že idú aj do tých našich doskočísk, že sa tam zabávajú. To nám absolútne nevadí, ale bicykle, kolieskové korčule, to tu nemá čo hľadať. A už vôbec nie psíkovia. Takže ja ďakujem pre túto chvíľu za informácie. Prosím.